Vo štvrtok do poludnia prebehla dopravno-preventívna akcia vo viacerých mestách po celom Slovensku. Aj v Poprade si policajti posvietili na šoférov, ktorí nereagovali na signály bielej palice v rukách nevidiacich. Takto správne vyzerá signál nevidiacich, keď sa chcú dostať na druhú stranu. Bielu palicu položia na vozovku a dvihnú do horizontálnej polohy. Každé auto musí zastaviť, no realita je iná. Prečo ste nezastali? Nevidel som toho pána. No ja som ho videl, ale on stal hore na chodníku. Keby bol urobil krok, že ide, tak ja ho pustím. Počas dvoch hodín sa podarilo otestovať 90 aut, z toho takmer polovica šoférov vôbec nezareagovala, čo je oproti minulému roku ešte horší výsledok. V minulého roku jedna tretina nezastavili. Očakávame, že ľudia budú viac akceptovať či zdravotne postihnutého, či zrakovo postihnutého, takže to je náš cieľ. Preto sa každý rok 15. októbra na Deň bielej palice organizuje dopravno-preventívna akcia, aby sa takéto prehrešky šoférov neopakovali. Dnešný deň nedopadol najlepšie. Nás ale zaujímalo, ako to vnímajú nevidiaci a slabozrakí v bežný deň. Reálne zastavujú, nezastavujú. Je to tak, by som povedal, pol na pol. Nikdy to nie je tak, že sa postavím, šmiknem palicu, zasignalizujem a vrhnem sa na prechod, lebo musím to zvukom okontrolovať, či sa dá. Tentokrát vyviazli šoféry bez pokuty, no na budúce už nemusia mať toľko šťastia. Dostal som také upozornenie, že na prečítanie taký materiál a povedali mi, že mám zastaviť, keď uvidím paličku dole na ceste bielu. Takže ponaučenie? Tak ponaučenie, že zastavím, aby som dostal pokutu na budúce.